Cisco Zero Trust samozrejme vníma tak, ako je definovaný všeobecne, tak ako sa stal štandardom. Predovšetkým ale kladieme dôraz na dôveru. To znamená, že na začiatku je dôležité tú dôveru získať, tú dôveru vynúcovať, kontinuálne tú dôveru overovať a potom samozrejme mať k dispozícii nejaký nástroj, ktorou dokážeme reagovať na zmenu v dôvere. Základné princípy sú nikomu nedôverovať, vždycky preverovať a byť schopný vynúcovať last privilege access. Takže vlastne najnižšie privilégium, čo v podstate znamená, že užívateľ by mal dostať práva v sieti len také, na ktoré má oprávnenie zo svojej pracovnej role. Tradičný prístup k sieťovej bezpečnosti je založený na úrovni perimetru, čo znamená, že perimeter chráni internú sieť a všetko, čo je v internej sieti, sa považuje za dôveryhodné, za bezpečné. Kdežto všetko, čo je mimo internú sieť, takže v externej sieti, je nebezpečné. Tento model ale už dneska nie je efektívny a nie je aktuálny. Práve kvôli tomu, že do siete mi pristupujú rôzni aktéri, užívateľia, zamestnanci, ale aj kontraktori a podobní. Užívateľia sa chcú pripojovať vzdialene, takže vlastne ten interný perimeter už v podstate neexistuje. A Zero Trust v podstate ponúka nový model, ktorý definuje perimeter na úplne inej úrovni. Perimeter sa posúva vlastne na úroveň užívateľa a jeho zariadenia, na úroveň aplikácie a tak ďalej. Tento prístup, táto mikrosegmentácia mi umožňuje mať oveľa lepšiu kontrolu nad tým, čo v sieti mám, čo sa v sieti deje. Myslím si, že častokrát sú to práve ešte zastaralé systémy a možno predsudky. Zákazníci sa boja ísť do niečoho nového, aj keď z môjho pohľadu Zero Trust nie je žiadna novinka. Je to v podstate racionálny prístup, ako dneska riešiť kybernetickú bezpečnosť v rámci organizácie. Myslím si, že sú to chyby. U niektorých zákazníkov je to vlastne prístup pokus-omyl, takže niekedy sa to zdarí a veci fungujú ako majú. Niekedy je potreba ten prístup premyslieť a práve kvôli tomu my v Cisco tvrdíme, že je potreba sa nad Zero Trust zamyslieť holisticky. Premyslieť si správnu stratégiu, zamyslieť sa nad tým, aké funkcionality nástroje dneska už mám, aké potrebujem doplniť, aby som dosiahol nejakého stanoveného cieľa.